Čaute, moje meno je Marek a vítam vás u nového videa. Konečne máme video z garáže a v podstate som aj veľmi rád, lebo som mal 2 mesiace, ktoré som v podstate nepracoval a pracoval som v práci a nemohol som natáčať, takže sa to trošku predĺžilo. Ako ste mohli vidieť, robil som Fabiu a pomedzi to som robil aj nejaké iné autá. No ale dnes máme video, ktoré v podstate veľmi dlho očakávam a zároveň som veľmi zvedavý, pretože mám tu kolo seba 1.4 MPI motor, ten, ktorý nám zaklepal v podstate na 4. valci. Nie, že nezaklepal, ale akože zaklepal, ale neviem presne, že čo sa s ním stalo a sám som zvedavý, že ako ten motor bude vyzerať potom, čo jazdil o turbe a zároveň aké tlaky dostal a zároveň, že čo sa vlastne na ňom pokazilo, že mi začalo olejovať 4. valec. To, že mi začalo tlakovať vodu, v podstate ma zaujíma tiež, ale hlavne ma zaujíma to, že prečo ten 4. valec a tá sviečka na 4. valci bola stále mokrá. No a ešte jedna vec, mali sme problém, čo sa týka motora. Prestal nám fungovať, neviem čo sa stalo. Myslel som si, že je vadná riadiaca jednotka a komplikovalo sa to. Takže aj to som riešil a nechcel som to natáčať. Skrátka to nešlo, neštartovalo to. Potom už keď to začalo štartovať, tak mi stále sviečky zahadzovalo od benzínu. A dali sme aj novú túto zapaľovaciu rampu. Poistky som vypálil nejaké, skrátka mal som nejaké problémy. No ale našťastie dneska som dal nové sviečky a motor už nám konečne ide. O chvíľku si ukážeme. A v podstate mi to aj veľmi chýbalo, keďže už je to nejaký ten čas, kedy som s tým jazdil po ceste a už ani s tým jazdiť nebudem tak skoro, lebo som to dočasne vyradil, pretože sa nám blíži zima a čaká nás plno úprav a hlavne prestavba toho motora, ktorý sa vráti naspäť do Škodovky. No a poďme si ešte ukázať, že ako tá ide a pripomeňme si, že aké to auto vlastne malo čaro. A neviem, či sme si ukazovali, ale aj sa mi naposledy pokazila spínacia skrinka, ktorú tiež musím opraviť, pozrite. Ostáva mi zaseknutá, takže musím ju vypínať manuálne. No a ako vidíte, motor ide fajn. Teraz je trochu od oleja, pretože som sa bol povoziť a dal som tomu tlaky a zrobil som veľkú chybu. A tady to cez odvetrávanie mi vyrazilo olej, takže aj to proste budem musieť vyriešiť, lebo už sa mi to nestalo raz, ale viackrát, že keď som tomu poriadne nakladal, tak mi to ofrkalo celý motor od oleja a budem musieť nejaký zberník na olej prirobiť, aby som si permanentne nešpinil motor, ale inak ide všetko v pohode. Takže som spokojný. Idem tomu dať tlak. Daj. Točí sa vám koleso, ujo. Daj mu ohňa. Koľko korún mi dáš, keď to zahrabe? 5 eur. Oh my god. A už ide. Takže dosť bolo srandy, idem si dať dole veko, dám dolu hlavu a som fakt mega zvedavý, že čo vlastne s tým motorom je. A dúfam, že to bude môcť, akože nie, že to bude opraviteľné. Skrátka, že by nebol prasknutý piezd alebo také niečo, alebo hlava, lebo to zabolí. A tam ten motor, ktorý mám v Škodovke, by som veľmi nechcel
používať na orgány, keďže je funkčný. Tak let's go. Oh no, I called you plenty, how you wanna run? Should've got a warning, have you had enough? You want me to find it tonight, I wanna find it tonight. I'm changing you back, surround you. Wherever you go, girl, I know where to find you. Do you think I'm crazy for choosing love? Baby, I wanna be with you for the long. I think I wanna make it go on and on. Baby, I think I'm crazy, you're fine. You're fine. Oh no, I called you plenty, how you wanna run? Should've got a warning, have you had enough? Want me to forget tonight, I'm gonna find it tonight. I'm changing you back. Takže ako ste mohli vidieť, hlavu mám von. Teoreticky takú robotu dokážem veľmi rýchlo urobiť. No a hneď tak navonok, čo som si všimol. Takže to tesnenie je poškodené v tomto mieste, kde je jasne vidno, že motor a ten druhý a tretí válec spúšťal tlaky do priestoru, kde je voda. Takže zatiaľ vidím len toto opotrebenie. Takisto vidím, že štvrtý válec je, tento ventil konkrétne je veľmi zakarbonovaný. Ostatné sú celkom OK, ale je vidno, že auto jazdilo na bohatú zmes a samotná hlava vyzerá tak, že ten motor spaľoval dosť oleja. A čo sa týka valcov, tak tento štvrtý vyzerá, v podstate bol aj celý zaolejovaný a aj je, ako môžete vidieť, takže je jasne vidno, že tento válec dosť púšťal olej, ale čo ma teší, takže navonok nevidno prasknutie válca. Takže otočím si motor teraz o 180 stupňov a som zvedavý, že čo bude, keď tie piesty vyberem von. Váňu som už dole mal, keď som swapoval tento motor 1.3, ktorý mám teraz. Takže tam by som mal mať len málo skrutek, no a viem, že zo spodu to bolo OK. Chcem si vybrať piesty, keď mám takto otočený motor. Akorát hlavne si to len chcem poznačiť, že by som si zapamätal, ako to ide. Tak vyberiem len jeden. Počkať. A aspoň budem mať
To bolo len hydro. Tu bol ten pitting. Tak. A číslom k olejovému filtru, takže ja si to musím zapamätať. Toto je piesť číslo 3, číslom k olejovému filtru. Aspoň na dačo sú dobré tie videá, že si to teraz poznačím a mám to tu schované do budúcnosti, že... zoberú, ti spadnú ruka. Mám to poznačené do budúcnosti, aby som si to Kvačka. zapamätal. Piesty mám vytočené od kľuky. Zistil som jednu vec, že ložiska ojničné sú značky Vika, takže neviem, už to niekto menil. Ale zároveň akože vydržali v pohode a vôbec nevidím akože na nich nejaké značné opotrebenie, takže zatiaľ OK, ale dávame určite nové. Akože samotná kľuka poškodená nie, ale to zistím až detálne, keď ju vyberiem von. No a teraz si idem povyberať vložky s valcami, takže asi si otočím motor opačne. A jedna taká dôležitá, akože aj taká rozdielna vec, neviem či som to už predtým ukazoval, tak je táto výstuž. Na 1.4 je tento motor poriadne vystúžený, zatiaľ čo 1.3 takúto výstuž bloku nemá. Tak mám už aj piesty vonku a také akože navonok, no teda vložky, tak nevidím poškodenie, vidím tu aj nové podložky pod válce, tak určite sa budem snažiť ich nejako nepoškodiť, keď to budem rozoberať, ale som zvedavý, že keď tento piest vyberiem, že ako vlastne na tom budú piestne krúžky. A vôbec nie sú ani zosypané a ani nejak zakarbonované, takže prečo tento valec žral olej, to vôbec neviem. Tak samotný piest mám vonku a dal som si preč aj piestne kružky. Piest som si ešte poriadne odmasnil čističom, takisto rozpustilo aj takú hrubú špinu, takže je vidno v podstate každý jeden detail a nevidím žiadnu prasklinu ani žiadne opotrebenie, ale ako spomínal môj kamarát, tak mohlo sa stať, že tie piestne kružky boli príliš prehriate a zmekli a to mohlo spôsobovať vysokú spotrebu oleja. Musím točiť, lebo tým sa rýchlejšie zohreje baterka, bo ona bude až horúca. Tak mám všetky 4 piesty vonku, označil som si piesty, aj vložky, takisto som si zhodil kryt rozvodov a idem to celé poriadne vyčistiť týmto brzdovým čističom, ktorý funguje na takéto veci super, takže určite odporúčam. No a to je asi tak všetko, kľuku nebudem vyberať, pretože dneska to nechám tak. Toto si poriadne očistím, hlavu pošleme na otlakovanie a na repas. Takže čoskoro bude nové video už z generálky. Takisto mám pripravené ojničné ložiska na kľuku a všetky tesnenia, neviem či som to už spomínal, takisto pôjdu nové rozvody. A vybereme si ešte vačku a pošleme ju na úpravu takisto. Ale v dnešnom videu to už nebudem robiť, pretože vačku teraz akože mám, ako ona je teoreticky nepoškodená, takže ani to nepotrebujem nejak rozoberať. Keď nájdem toho človeka, čo mi to upraví, tak to vtedy rozoberiem a hneď mu to pošlem. Aj tak mám tu trochu bordel a už nechcem, že by sa mi to pomiešalo. Ale čo som sklamaný, že neprišiel som na 100% na to, čo spôsobuje spotrebu oleja a čo spôsobovalo zalievanie motora. Tak som sa rozhodol, že ešte tieto vložky valcov pošlem niekomu, nech mi skontroluje ovalovitosť alebo hádzavosť týchto vložiek, či nie sú nejak do vajca alebo také niečo, a piesty ešte ručne podočistujem alebo ich dám do ultrazvuku, nech sa všetky tie špáry vyčistia, možno sa aj ukáže nejaká mikroprasklinka, čo by som veľmi nechcel, pretože plánujem tie piesty použiť a takisto sa budú upravovať
posielať sa na úpravu, kde sa bude akože na sústruhu vyfrezovávať alebo na fréze trošku takýto otvor. Tento sa bude zväčšovať, aby sa zväčšil kompresný priestor v motore a pri turbomotore, aby to lepšie fungovalo. Tak preto som sa nakoniec rozhodol, že vyberiem aj tú váčku von a pozriem sa aspoň, že jak vyzerá, aj keď som nechcel. No a rovno to budem mať pripravené a nechám si teoreticky len kľuku. Ešte vytočím olejový filter, snímač kľukového hriadeľa, snímač vačkového hriadeľa, no teda snímač klepania motora, snímač vačkového hriadeľa a snímač tlaku oleja je len rukou natočený. V podstate odmastím si celý motor, aby som ho mohol nastrekať do polyuretánu, ale ešte predtým pošlem takisto aj blok na zrovnanie, pretože neviem v akom je stave. Auto dostávalo dosť na frak, tak bude lepšie asi keď to zrovnám. Tak ako som spomínal, vačkový hriadeľ je bez nejakého vážneho poškodenia, sú tam nejaké náznaky opotrebenia, ale nič také, čo by zabranilo ďalšiemu použitiu. Takisto si ho ešte pre istotu vyčistím, nech viem naisto, či je v poriadku. Opäť Foxygy čistič, ktorý odporúčam. Vidím tu niečo zabrusované a aj trošku po očistení sú tu nejaké priehlbinky, takže určite bude treba ho poslať na miernu úpravu, ale nič strašné. Na tie kilometre a na to, že dostávalo na frak, tak si myslím, že v pohode. Ostala mi tu už iba kľuka a zaujímalo by ma, neviem či vidíte, mám tu niečo dosť očuchané a opotrebené a neviem povedať vám ani v podstate ani neviem, že čo by to mohlo byť, takže tí, ktorí viete, môžete mi poradiť, lebo sám neviem, o čo konkrétne ide. No a to je z tohto videa všetko. Zistili sme, čo sme chceli, ale zároveň sme nezistili ani nič. Ale máme motor rozobratý, takže určite v tejto sérii ostaň, pretože nás čakajú 2-3 videá, v ktorom si aj tento motor budeme upravovať. Zároveň budeme dávať väčšie turbo a inú riadiacu jednotku. V tejto veci teoreticky by som ešte chcel podotknúť, že celú túto úpravu a všetko som sa dohodol s Gemini Racing, ktorý sa zameriava na úpravy motorov. Takže ak nevieš, kľudne navštív túto stránku a pozri sa, čo všetko ponúkajú. No a teoreticky Gemini mi bude upravovať aj tú hlavu, piesty, zároveň mi bude robiť na mieru elektriku motora a dávať riadiacu jednotku, ktorú si v podstate ja budem už sám robiť. A zároveň všetky tie úpravy, čo sa týka a skladanie motora, si budem robiť sám. Akurát on mi bude robiť profesionálne úpravu hlavy, úpravu piestov a elektriku na mieru, pretože on sa tomu venuje a teoreticky aj tie riadiace jednotky, ktoré mi ponúka, pozná. No a dúfam, že určite prídeš aj na budúce a že sa ti video páčilo. Ja sa s vami pre dnes zlúčim a vidíme sa na budúce. Čaute.